Čo si blázon. Fotím si psiu erekciu. Pred a po. Mami, pojď sem! Takže děti řvali úplně. Našli našeho pejska v pelechu. Evidentně s něčím strašným. On, ten pejsek, měl prostě, měl jako divnej penis. Ježišmaria. Divnej penis. Proč všechny naše storky ktáčej k penisům a pnům? Ako rozumiem, keď sa pozrite na mužskú časť populácie, áno, tam hlavná debata je o ženách, o tom, ako vyzerajú, aký majú zadok, aké majú nohy. Proste komu sa čo páči, hej, porozprávajú sa o tom, to je normálne mužského sveta, byť sprostý, nadávať a rozprávať sa o ženách. Ale že by v ženskej spoločnosti stále sme sa rozprávali iba o penisoch, neviem. Že odchází pryč. A teď já koukám. On mu prostě jenom stál, že jo? Viete si predstaviť tú situáciu, poviem ešte raz, hej, si zrekonštruovať. Ona spí, lebo v noci rozmýšľala nad pásom, kde má pás, kde má občiansky, proste nespala. Ako prihláste sa všetky matky, ktoré tu máte deti, minimálne jedno dieťa. Ako sa cítite, respektíve už tie tehotné, vo vyššom štádiu tehotenstva. Spíte? Neverím tomu. Verím tomu, že každú hodinu vstávate a ak máte malé dieťa, tak minimálne každé 2-3 hodiny ho idete nakrmiť a tak ďalej, prebaliť. Ženy proste nespia, matky nespia. Já jsem tak pyšná maminka jsem byla. A teď prostě to červený měl úplně venku a prostě jsme ho přistihli jenom při raní erekci. Počkej, jako chápu, že z toho byly vyřízený děti, ale proč, jakoby tvůj manžel? Protože nevím, asi nikdy neviděl psí erekci. Že měl erekci, bylo ráno. Vždyť to znáš. Poznám erekci, ještě píšu. A on, to poznáš, tak to je to. Keď sa tu bavíme o tom, že zvieratá v Španielsku už konečne majú nejakú hodnotu a nie sú považované za nejakú špinavú vec, odpornú, hej, tam do ktorej sa dá kopať, ale za niečo, čo vlastne aj cíti, že konečne sa už posúvame z doby kamennej do tej lepšej doby, do tej ľudskej spoločnosti, tak ako by to malo byť. A nech sa páči, tuto k tomu musíme dať úplne znevažujúci zážitok. Ja neviem, či toto je dosť? Celá táto spoločnosť je o tomto? Je to zábavné, ja rozumiem. Len ono toto akože primárne počúva a kedy.